Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu Servis Filipom. V dnešnom videu sa pozrieme na celkom jednoduchý a rýchly úkon, a to je nastavenie V-čkovej brzdy. Na nastavenie tejto brzdy budeme potrebovať dva prípravky, a to je krížový šrobovák a imbusový kľúč veľkosti 5 mm. Prvé, čo treba skontrolovať, je stav brzdového obloženia brzdových gumičiek. Pokiaľ gumičky vyzerajú tak ako na ľavej strane, čiže opotrebované do šikma, nie rovnomerne, je potrebné brzdovú gumičku vymeniť za novú, ako vidíte na pravej strane, ktorá nie je ešte zjazdená a je rovnomerná. Samozrejme, pri nastavení brzdy je dôležité si skontrolovať, či sa brzdové gumičky dotýkajú správne ráfika celou plochou. Pokiaľ nie, treba zobrať 5 mm imbusový kľúč a túto gumičku vycentrovať, aby celou plochou tlačila na brzdový ráfik. A ako zistíme, že je potrebné teda nastaviť brzdu, tak ako môžete vidieť, chod jednotlivých pák je rozdielny. Jedna páka sa dá stlačiť až po grip, druhá je oveľa tuchšia. A ako prvé môžeme vyskúšať jemné doladenie brzdy vďaka tejto nastavovacej skrutke, ktorá sa nachádza na brzdovej páke, a tým, že ju budeme vytáčať von. Ako ju vytáčame, tým sa lánko šponuje na brzde a brzda má tuchší chod. Pokiaľ je skrutka už veľmi vykrútená, treba prejsť na ďalší krok a tým pádom musíme túto skrutku zakrútiť úplne na doraz naspäť. Štelovaciu skrutku máme teda zakrútenú na doraz. Zoberieme si imbusový kľúč, povolíme lánko, ktoré sa nachádza na brzde. Druhou rukou si ako keby spojíme tieto brzdové čeluste. Necháme tak nejaký milimeter, aby mali vôľu, a dotiahneme. A ako môžete vidieť, chod páky sa hneď zmenil, je oveľa tuchšia ako bola predtým. Ďalšiu dôležitú vec, ktorú je potrebné skontrolovať pri nastavení brzd, je pozrieť, či obidve ramená chodia rovnomerne. Ako môžete vidieť na tejto brzde, jedno rameno, to ľavé, sa pohybuje a práve je natlačené na koleso na doraz a tým pádom permanentne brzdí. Na nastavenie správneho chodu brzdy nám slúžia tieto dve skrutky, ktorá sa jedna nachádza na jednej strane, druhá na druhej. Ako môžete vidieť, budem skrutku zaťahovať a tým pádom sa mi to rameno vychyluje smerom od kolesa a tým pádom nastavujem túto brzdu. A teraz som ju trošku dotiahol. Ako môžete vidieť, chod je oveľa krajší, ale ešte mi to trošku šúcha na druhej strane, takže sa snažím trošku rovnomerne tieto skrutky dotiahnuť, aby koleso išlo plynulo a nešúchalo. Takže nastavenie V-čkovej brzdy máme za sebou. Samozrejme, pred bicyklovaním je dobré si spraviť skúšobnú jazdu, kde vyskúšame plný chod týchto brzd, aby sa potom niečo náhodou nestalo. Pokiaľ sa vám toto video páčilo a aj vďaka nemu ste si nastavili brzdy, budeme radi, ak nám zanecháte odber a like, a v prípade nejakých otázok sa kľudne pýtajte v komentároch. Ďakujem, vidíme sa na budúce.